Tento mesiac Izokor bezplatne vyčistil severnú stranu fasády základnej umeleckej školy Jozefa Potočara v Čadci. Moja dcéra navštevuje túto zušku a postupne zhoršujúci sa stav fasády som tak mal pravidelne na očiach. Túto zušku v minulosti viedol aj môj zosnulý detko Jaroslav Stráňovský. Aj preto som sa rozhodol, že fasádu zušky očistíme bezplatne a že v Izokore zavedieme nový dotovaný program čistenia fasád pre školy. V prvej fáze, ktorú sme realizovali koncom októbra roku 2023, sme očistili severnú stranu školy. Táto bola najviac napadnutá plesňami a ďalšími formami znečistenia. Fasáda sa nám krásne rozjasnila a akoby trochu ožila. Odstránenie plesní bude mať okrem estetického hľadiska vplyv aj na samotnú kvalitu ovzdušia. Spory sa nebudú uvoľňovať a prípadní alergici môžu túto zmenu pocítiť aj priamo v učebniach. Na budúci rok plánujeme severnú stenu impregnovať s použitím revitalizačnej impregnácie Izokor Facade Color Revital. Táto nanometrická ochrana z našej dielne chráni fasádu pred ďalším znečisťovaním a zároveň zvýrazní pôvodný odtieň fasády. To je veľmi zaujímavý faktor, najmä v prípade, pokiaľ sa zákazník rozhoduje, či bude fasádu znovu natierať alebo nebude. Impregnácia, ktorá ochráni fasádu a zároveň vďaka nej nebude potrebné fasádu premaľovať, dokáže zákazníkovi ušetriť od 10 do 15 eur na metri štvorcovom. Rovnako sa chystáme budúci rok očistiť aj ďalšie steny základnej umeleckej školy Jozefa Potočara a plánujeme rozšíriť náš program aj na ďalšie slovenské školy. Preto ak máte vo svojom okolí školu, ktorá potrebuje vyčistiť fasádu alebo strechu, neváhajte poslať link na toto video riaditeľovi školy a my budeme veľmi radi, ak nás zástupcovia školy kontaktujú na telefónnom čísle pod týmto videom, prípadne e-mailom. Hoci možno nedokážeme zadarmo vyčistiť všetky školy na Slovensku, v Izokore už máme dlhodobú tradíciu individuálneho prístupu ku školám a preto majú tieto zariadenia u nás vždy zvýhodnené alebo dotované ceny, či už na služby alebo na naše výrobky.